Čauko, zdravíme ťa z Riders Parku do Novaly. Dnes ti spolu s Dorkou ukážeme začiatočnícky zelený trail Yardline. Čo, Dori, ideme? Let's go! Je to zelený flow trail s veľkými klopenkami, s vlnkami. Nenachádzajú sa tu žiadne skoky, je krásne široký, čiže je bezpečný aj pre úplných začiatočníkov, aj pre deti. Jeho povrch je pekne spevnený, aj tu však vidno, že je veľké sucho a miestami už tie klopenky sú také vydrolené. Kľudne. Napriek tomu, že trail je krásny, široký a bezpečný, aj tu si treba dať pozor, trochu pri vyššej rýchlosti môžu vlnky tak nadvihnúť. Tu sa to napríklad stalo Dorke, že jej zadnú nožičku trošku nadskočilo a ostala z toho prekvapená, našťastie to ustála. Áno, videl som. Pozor, Dori, na to. Nič ti nadskočilo ti telíčko viac ako bicykel, vieš? No. Hej. Zadne. Trail začína pri základni a končí pri vleku, ktorý ťa dovedie k ostatným trailom, ako je Joinline, Pinball, Camcore a tak ďalej. Dobre, poď do Lavadory. Díky moc, ak si dopozeral Dobre, až sem. ideme sa ťahať. Vidíme sa niekedy na budúce. Maj sa pekne. Čauko. Super.